Dnes, milí diváci, o harmónii. Svetlánka, čo prináša do domácnosti viac harmónie? No, harmonia je to vnútorný stav duši. A keď človek sa cíti vnútri harmonicky, tak on aj domov donáša tú harmóniu. Určite tam prináša tú harmóniu otvorená priateľská komunikácia, pretože o komunikácii to celé je. A ako si môže človek nastaviť vnútornú harmóniu? Vnútorná harmónia, Marianka, pri mňa je tedy, keď čo ja cítim, to ja myslím a to ja nebojím sa hovoriť v rodine, pretože som otvorená, viem, že sa nachádzam medzi dobrými ľuďmi a moje komunikáciu a moje cítenie a moje emócie, ja viem, že niekto nebudú to odmietať a budeme súčasť našej rodiny a súčasť našej harmonie. A k tomu nám zase pomôže tá otvorená priateľská komunikácia, takže treba otvorenosť vo vzťahoch a úprimnosť určite. A akú úlohu zohrávajú hranice pri harmonii? No, ja poviem svoj názor, ty môžeš povedať aj tvoj názor, tvoje hranice, čo pri teba znamená. Každý z nás musí mať nejaké hranice. Takže hranica medzi mamou a deťmi tiež je veľká hranica. Hranica medzi partnermi, hranica medzi kolegami v práci. Je pravda, že často domov my donášame to, čo my zažili v práci. A keď je doma taká harmonická atmosféra, tak predebatujem to tak v srandu, s ľahkosťou, čo bola v práci. A je to tiež taká harmónia priberatá z práci domov. A je to aj opačné, že keď nie je harmónia, nie v práci, ani doma, tak ten človek, myslím, že ten stav duši je veľmi taký zaťažený. Myslím si, že keď sú tam hranice, tak to pomáha obidvom tým stranám, pretože ten jeden, ktorý ich kladie, tak si zdvíha svoju osobnosť, svoje sebavedomie, pretože on sám ukazuje, pokiaľ sa dá a dodržiava to samozrejme aj on voči sebe a tomu druhému to dáva pocit bezpečia, že tiež vie, čo môže k tomu druhému, ako sa môže k nemu obracať, aby bola tá harmónia dosiahnutá. A čo najviac narúša harmóniu v rodinách? No, veľmi mne ide teraz na jazyk tá kultúra správania. Kultúra vypočuť toho druhého človeka do konca. Harmónia je kombinácia vnútorných svojich pocitov, kombinácia rozumu, kombinácia duši a kombinácia ešte aj mysli. Takže keď človek pozitívne myslí, on prenáša na celú svoju rodinu pozitívne myslenie. Takže tá harmónia je oveľa ľahšie dosiahnutelná. Keď človek nejaký z rodiny má nejaké náklonnosti, my teraz nehovoríme o našej rodine, no tatínko má rád vypívať alkohol niekde po krčmách, takže to o prebudenie v rodine nejakej harmónii nemôžeme povedať. My teraz berieme tak širšie. Aj na tom vianočnom podujatí alebo v tomto období je veľmi dôležité vytvoriť harmóniu v rodine a nie strach. Keď si hovoril o tej modelovej situácii, o tom tatínkovi, čo si ľubí vypiť, tak mi napadlo, že tam môže tá mama ukázať tie hranice tým deťom, že či to len ticho pretrpí, stoleruje a dá čiaru za tým a ide sa ďalej, alebo povie, tak piť nebudeš, alebo ideme od seba. A zároveň to aj potom splní, pretože o tom to je, že dám ti hranicu, aby bola tá harmónia a aj svoju hranicu dodržím. A kedy sa snaha o harmóniu mení na útek?
No tedy, keď už je, zachraňuj sa, kto sa dá, a tam je strach o budúcnosti, tam nevidí sa perspektíva, takže tam je disharmónia, neharmónia, takže každý môže utekať, kto kde vie. Niekto uteká naspäť k svojej mame a mama kričí, na čo ty prišla s 2 deťmi, niekto uteká k svojej kamarátky niekde a niekto proste uteká do sociálnych zariadení. Takže prečo? Pretože jedno, čo hľadá harmóniu, aby vytvorila ďalšiu harmóniu. Ja sa ešte raz vrátim k tomu predošlému prípadu, čo sme mali s tým tatinkom, pretože aj to môže byť taký nejaký útek, možno od nejakej zodpovednosti, byť hlavou rodiny, mať nejaké nastavenie a môže utekať k tomu pivu, k tomu alkoholu a tak ďalej, pretože on sám seba vnútorne chce nejako zharmonizovať, ale ide na to nezdravými spôsobmi. Takže určite Vianoce sú o tom, aby sme sa udržiavali v harmónii, stavali si zdravé hranice a zdravými spôsobmi udržiavali harmóniu. A keď bude harmónia, bude aj dôvera. A to je naša zajtrajšia téma a na teraz my sa s vami učíme. Teším sa aj na zajtra, sledujte nás. Pekný deň.